Jan Boto, Smrť Jánošíkova Spev 8 Hmlisté, pošmúrne nebo nad Tatrou, Dunajom Tak je dáko otupnotým slovenským krajom, jak zakliatou krajinou. Zem jak by dusená, stiažená pri pôrode, len stená a stená a plod vydať nemôže. Už vršky skopneli, utopili morenu o nedeli, roznosili už deti prvšie jarné púčky, už dávno zakúkali po hájoch kukučky a jará nechyrovať. Prešlo i vzkriesenie a ešte horou dolou nič sa nezelenie. Hora v puku, pole v kle utúleno drieme a ľudia von oblokom na tie holé zeme, zrakmi beznádejnými nemo pozerajú, s rukami zloženými, čo bude, čakajú. Staré baby pri peci trímu tajné rady, spomnú Janka i jeho zakliate poklady. Vraj, vidno ich presúšať, keď sa mesiac nový, aj dostať ich, vraj, možno, len ten kved Jánový, čo poklady otvára, z nich zlého vyháňa, čo kvitne o polnoci na svetého Jána, ten dostať, to tajomstvo, čo ešte neznáme, na čom si dosiel ten svet darmo hlavu láme. Spomnú i pás, košielku, čo mu dali víly, i valašku, čo mala za sto chlapov sily. Bola, vraj, tá už siedme dvereťať začala, ale vtedy on skonal a ona skapala. Všetko to s ním zaniklo, i tá jeho milá, i tá švárna družina, čo si s ním chodila. Len tie pusté chodníčky, čo po nich zostali, a tie mená vyťaté na tatranské skaly. Napokon ešte prídu na tie mrcha časy a tu sa jedna stará kde z kúta ohlási. To sa krížom všetkými svetými zaklína, že týmto plušťam, lejám, len on, vraj, príčina, Bože on verne umrel, že ho rodné víly, čarodejníckým prútom k životu vrátili. A na svoje dve oči, že ho raz videla, v búrke na draku letieť sťa by jasná strela. Abo zná, čo si všetko nenarozprávajú, o divoch, čo sa stali a čo sa stať majú. Šuhají zas nespustia oka z tamtej strany, kde zašiel dobrý junák, Janík malovaný. Pozerajú túžobne, čo sa to tam deje, ale tam nič nevídať, len leje a leje. Len ten, kto sa v to vezme, kto bližšie pristúpi, ten vidí bielých panien veľké zástupy, ten vidí, o čom ani nesnívajú ľudie, ten vidí svojim okom, čo len ešte bude. Počúvali ste 8. spev básnickej skladby Jána Bota Smrd Šíkova. Ak sa vám naša práca páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce spevy, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.